O tom, že napriek úspechu v majstrovstvách Európy má naša reprezentácia stále ešte dvojakú výkonnosť, nás presvedčila ďalšia kvalifikácia, tentokrát v olympijskom tričku. Futbalisti Nemeckej demokratickej republiky vo svetlých dresoch našli recept na to, ako nepreniknuteľne zamknúť svoju bránku pri trvalom súperovom tlaku. Sami v rýchlych protiútokoch dokázali našu obranu vydesiť. Lenže v Brne nosila šťastie na naše farby. Po prvom neuznanom góle sa dostal súper predsa len do vedenia. Naši vyrovnali úspešnou strelou za sekundu 12. Zlý olympijský štart naši potom ešte potvrdili stratou bodu v stretnutí s Rakúskom.